prichádzajú z dávnej minulosti. Prežili tisícročia. Aj dnes ich obdivuje celý svet. Ovplyvnili budúcnosť mnohých generácií. Up. Nastáva nová doba. Budúcnosť nepočká. Preniká k nám nová energia. Na horizonte už žiari v plnej kráse. Niečo také ohromné sme ešte nevideli. Očakávania stúpajú. Kam dopadne? Koho si zvolí? Celý svet je v napätí. Všetci dúfajú, že si zvolí práve ich. Oh no, mamma mia, perché non noi? Už je to jasné, zvolila si Bratislavu. Tu sa sústreďujú televízne, filmové štáby a reportéri z celého sveta. Z Bratislavy vyžaruje nová automobilová energia.